Egypt Quest. Česká spoločnosť Kasimi síce nepatrí medzi ostrieľaných matadorov v hernom rybníčku, ale už svojou predchádzajúcou hrou Dumpfish získala našu pozornosť. A dnes recenzovaný online hrací automat Egypt Quest nás len utvrdil v tom, že nešlo o nejakú náhodu a v Kasimi jednoducho vedia robiť dobré a pekné hry. Podobne ako Dumpfish, aj online slot Egypt Quest ťaží zo svojej témy maximum, aj čo sa vizuálu týka. Samotná šablóna slotu síce je statická, ale je veľmi dobre spracovaná a neomrzela nás ani po hodinách hrania. Určite k tomu však napomáhajú aj symboly, ktoré sú spracované na jednotku. Kamene sú detailne spracované a nebadať na nich žiadne znaky toho, že by ich niekto urobil len tak, aby boli. Naopak, vyzerajú až neuveriteľne a práca na nich určite nebola krátka. Veľmi kvalitný vizuál doplňajú aj zvuky. Tie síce kvalitu grafiky nedosahujú, ale do šablóny a atmosféry slotu zapadnú skvele a posúvajú hru zasa o kúsok vyššie. Celkovo hodnotíme audiovizuálnu stránku veľmi pozitívne. Čo sa herných mechaník týka, ani tu výherný automat Egypt Quest nejako nezaostáva. 5 valcov, na každom trojica symbolov a 20 síce pevných, ale výherných línií. To je vcelku kvalitná porcia herného materiálu. To najlepšie však je, že ide o slot s kaskádovým efektom. Valce sa teda netočia, ale symboly na ne padajú z vrchu. Hier tohto typu je mnoho. Spomeňme napríklad Jewel's Quest 2 alebo Man Gods. Ide o to, že po každej dosiahnutej výhre sa výherné symboly z hracej plochy odstránia. Tým vznikne priestor, kam padnú symboly, respektíve kamene nad nimi. No a do vrchného riadku na valcoch sa zasa doplnia symboly úplne nové. Dostávate tak vlastne bezplatné respiny, pokým sa vám darí točiť výhry. Po neúspechu točenie zdarma končí. V automate Egypt Quest však je celý tento princíp ešte umocnený tým, že za každé jedno zmiznutie výherných symbolov príde zvýšenie násobku ďalšej výhry o plus 1. Celkovo je možné násobiť výhry až krát 4. Výherné automaty od Kasimi sú dizajnované na hranie z mobilného telefónu. Defaultne je preto celá ovládacia konzola nastavená vertikálne, na pravej strane. Ak ste však napríklad ľaváci, môžete si ovládanie v menu premiestniť doľava. Opäť potlesk za to, že niekto nad týmto rozmýšľal. Samotné ovládacie prvky sú už štandardné. Dôležité je zvoliť si výšku stávky. To sa robí kliknutím na príslušný symbol a následnom výbere z tabuľky. Dá sa nastaviť dokonca aj hodnota mince. Po stávke prichádza na rad ďalšia voľba a to, akým spôsobom budete hrať. Ručne alebo automaticky. Ak ste si vybrali manuálnu hru, budete klikať po každom jednom spine. Jednoduchšie je určite spustiť autoplay, ktorý bude hrať za vás. Po kliknutí na tlačidlo autoštartu dostanete možnosť pomerne detailne si nastaviť všetko, čo treba. Nemusíte sa tak báť, že pri troche nepozornosti zbytočne prídete o svoj rozpočet na hranie. V spomínanom Dumpfish nás trošička sklamali bonusy. To však v online automatovej hre Egypt Quest nehrozí. Nie sú síce nejako prevratné, ale nudiť sa s nimi nebudete. Už Wild Symbol nie je iba obyčajný žolík, ktorý len nahrádza symboly na výherných líniách. Pokiaľ totiž prispieje k výhernej kombinácii, tak v nasledujúcom respine zdarma ostáva na svojom mieste. Pri ďalších respinoch to už však neplatí. Aj tak je to ale veľmi príjemný benefit. Druhou bonusovou funkciou je Horovo oko. To je scatter symbolom a robí to, čo máme všetci najradšej. Privoláva freespiny. Stačia 3 symboly Horovho oka a točíte zadarmo. Zaujímavosťou je, že počet freespinov nie je fixne daný. Točíte toľkokrát, koľko bol súčet čísel, ktoré sa náhodne objavia na trojici scatter symbolov. Hodnoty sú od 2 do 5, čiže minimum spinov zdarma je 6, maximum 15 voľných otočiek. Nuža, zabudnúť nesmieme ani na funkciu Risk, teda Gamble. Aj ona je tradičná, hoci zaujímavo vizuálne spracovaná. Musíte uhádnuť farbu otočeného kartového symbolu. Pokiaľ je váš odhad správny, výhra sa zdvojnásobí. Ak ste netrafili, prídete o celú výhru z daného hracieho kola. Egypt Quest je veľmi dobrý online hrací automat, ktorý jednoznačne odporúčame vyskúšať. Najmä tí, čo obľubujú modernejšie hry, budú veľmi spokojní. Ale aj konzervatívnejších hráčov by mohol slot uspokojiť. Herné princípy sú totiž úplne klasické.